Srdečne vás vítam. Volám sa Rafał Dec, som servisný inžinier v spoločnosti Samaš. V dnešnej epizóde si preberieme rezací tým Lightcut. Rezacia lišta Lightcut je skrutkovaná konštrukcia. Pohon na rezacie disky je prenášaný cez prevodovky a následne lineárne cez ozubené kolesa. Rezacia lišta Lightcut je vybavená systémom rýchlej výmeny nožov. Na tento účel slúži špeciálny kľúč, ktorý vlastne dostaneme v sade s kosačkou. Vložíme ho medzi rezací disk a držak noža, stlačíme a môžeme demontovať nôž. V rezacej lište Lightcut máme ľavé a pravé nože. Smer rezu nám ukazuje šípka, ktorá sa nachádza na noži. Treba pamätať na to, aby sa šípka zhodovala so smerom otáčania zo rezacieho disku. Lišta Lightcut je chránená pred nárazom pomocou strižného pera. V tomto momente ukážeme, ako demontovať disk a vymeniť toto pero za nové. Disk v rezacej lište Lightcut je vybavený vymeniteľnými držiakmi nožov. Tvar držiaka zabezpečuje rezací nôž, stop pred stratou. Aby sme najprv vymenili pero, v module musíme opatrne odskrutkovať hornú maticu a potom pomocou sťahováka opatrne a bezpečne demontovať hornú náboj. V prípade potreby demontáže modulu z rezacej lišty musíme pamätať na to, aby sme modul správne nastavili v rezacej lište. Na tento účel musíme demontovať susedný disk a priložiť ho líniou k otvorom v hornej náboji. Všetky otvory musia byť v jednej línii. Teraz si povieme o výmene oleja v žacej lište. Interval výmeny oleja. Prvá výmena po 50 hodinách, každá ďalšia, raz ročne, alebo každých 500 hodín. Olej použitý. V lište je olej triedy 80 V90. Pri výmene pamätajme, aby sme to urobili na zahriatom oleji. Potom pod lištu z vonkajšej strany podložíme stojan a odskrutkujeme vypúšťací uzáver, ktorý sa nachádza pod prevodovkou. Druhou možnosťou vypustenia oleja z rezacieho zariadenia je jeho zdvihnutie do transportnej polohy. Olej do lišty nalievame cez otvor, ktorý sa nachádza v hornej časti rezacieho zariadenia. Množstvo oleja závisí od veľkosti lišty. Presné údaje pasťo nájdete v návode na obsluhu. Dodatočne ju môžeme vybaviť lyžinami na vysoké kosenie. Aby sme ich namontovali, musíme vyraziť okienko z kozu a priskrutkovať zozadu skrutkami. Výšku môžeme regulovať dištančnými podložkami. Ďakujem za vašu pozornosť. Pamätajte, že pred začatím práce si prečítajte návod na obsluhu.